Malá skupina ľudí, viac ako 30 poškodených a zničených osudov. Niekoľko ľudí skončilo v kade s kyselinou. V niektoré obete boli zakopané. Išlo o niekoľko miliónov svojich Ženy účtovníčky niektoré o tom vedeli, niektoré nevedeli. a ide o obrovský komplot, kde sa prejavila najmä profesionalita slovenskej policie a justície. Mega kauza, kyselinári. V mojich videách sa bavíme často o veľmi nebezpečných ľuďoch a o veľmi nebezpečných činnostiach. Nezabúdajme ale, že to nepatrí iba do starej doby, ale aj do súčasnej doby. A v dnešnej súčasnej dobe vo svete technológií a technického, technologického pokroku možno o to viac. Nezabúdajme preto chrániť svoju bezpečnosť v online svete a vo online priestore. aj na takéto veci slúži VPN služba. vpn sú veľmi dobré, pretože chránia tvoju IP adresu a zamieňajú za inú. Mne veľmi pomáha Surfshark VPN služba, ktorá chráni moju identitu na internete. Tiež to používam napríklad v rôznych iných veciach. Veľmi rád hrávam poker a moja pokrová online herňa bola zablokovaná pre Slovensko. Tak ja už som to spomínal aj v minulých videách, že vďaka VPN od Surfsharku môžem ten poker ďalej hrávať. Taktiež je to veľmi dobrá výhoda, ak si chceš nakúpiť lacné alebo lacnejšie letenky a tvoj poskytovateľ leteniek nemá prístup do tvojej krajiny, alebo si chceš pozrieť nejaký seriál na Netflixe alebo film, častokrát je zablokovaný pre vybrané krajiny tento seriál alebo film. A práve na toto je veľmi dobrá služba od surfsharku VPN. Surfshark VPN je virtuálna privátna sieť, ktorá zaručuje vašu bezpečnosť a chráni vašu anonimitu pri online surfovaní po internete. Vašu IP adresu zamenia za inú a teda si môžeš už na dva kliky napríklad vybrať, že z si krajiny môže byť zo Slovenska, ale pritom tvoj telefón môže vysielať IP adresu, že si povedzme z Francúzska alebo zo Spojených štátov. To je veľmi dobré pre uplatnenie si tých zamknutých obsahov napríklad pre vybrané krajiny. Služba Surfshark One ponúka napríklad veľmi dobrý antivírus, ktorý v reálnom čase stále kontroluje tvoj telefón. Taktiež si tam môže zvoliť možnosť, že tvoje citlivé dáta, povedzme o kreditnej karte, ktoré platíš pri online nákupe, tak monitoruje, ako sa narába s týmito online dátami. A tiež ti pošle alert v reálnom čase, keby sa s nimi narábalo nejak nelegálne alebo podozrivo. Takže tvoj poskytovateľ internetu má prehľad o každom jednom tvojom kroku. Dokáž, že ti tvoja bezpečnosť v online prostredí a na internete nie je ľahostajná? choď dole do popisku videa, klikni na link, navštív stránku Surfshark VPN, použita môj zľavový kód, aby si vedel všetko malým a spolu. A okamžite získavaš trojmesačnú zľavu na nákup tejto vpn -ky. Naozaj za tých pár dolárov, koľko to stojí, ponúka veľmi dobré funkcie. Ešte raz využiť túto exkluzívnu ponuku, aby si vedel všetko malým a spolu a dostaneš túto službu za pár dolárov a na prvé tri mesiace úplne zadarmo. Takže si môžeš veľmi dobre vyskúšať, ako sa ti táto vpn hodí, alebo ako ju vieš využiť. František Miker, tak ako mnohí ostatní, túžili zažiť tie benefity a ten profit z kapitalizmu, ktorý sem prišiel v 90. rokoch po prevrate, po páde bývalého režimu. Bol nadpremierne inteligentný, aspoň toto som sa dozvedel z dostupných informácií, ktoré sú ako vždy dole v popise videa, kde uvádza zdroje všetkého, čo tu poviem. František Miker bol špekulant a aj vďaka tým jeho špekuláciám a drobným alebo dneskôr aj väčším kšeftikom sa okolo roku 94-95 dostal dokonca do väzby, z ktorej sa ale hneď niekoľko mesiacov na to dostal von. V tej väzbe spoznal Martina Semana, ktorý mal prezivku Scooter. Potom ako sa stretli vonku a spájala ich tá spoločná väzba, ktorú si spolu odsedeli, tak sa dali na podnikanie spoločné obidvaja chceli proste robiť biznis a nejakým štýlom podnikať. Kúpili ako prvé nafúkovací hrad, s ktorým obiehali jarmoky a proste detské ihriska. Neskôr to prispelo k predajam, predajom nejaké elektroniky a drobným malým predajňám, ktoré veľmi nevynášali. Až napokon skončili pri stánkoch s predajom sušeného ovocia. Jeden mali v centre mesta v Bratislave a druhý mali na hlavnej stanici v Bratislave. Obchodné priestory, v ktorých si prenajali svoje stánky s so osúšeným ovocím, im poskytol Jozef Kákoni, prezývaný Čičo. Kákoni ho poznal ešte skúter z dôb, keď bol poisťovák, tak sa na tohto Kákoni ho nakontaktoval. A Kákoní už bol tedy celkom známa ryba, pohyboval sa okolo jakšikovcov v Bratislave, vždy chodil ozbrojený a vlastnil niekoľko reštaurácií po Bratislave, dokonca mali penzió na hotel. A naozaj už mal nejaký ten základný kapitál, aj imanie a nejaké nápady a hlavne vplyv v tom v bratislavskom podsvetí. Mal tam dobre to zmapované a aj z tohto dôvodu im mohol poskytnúť priestory, ktoré oni veľmi radi si prenajali a využívali. Kákoní, teda Čičo, sa so skútrom a s Mikerom skamarátil a všimol si, že ten biznis im až tak nejde. Keďže pravidelne mu platili nájom za tie obchodné priestory a on mal nejakým spôsobom zmapované tým, že bol s nimi v kontakte asi ako im to môže vynášať a všimol si, že naozaj to nie je nič moc a pritom videl na nich, že chcú zarábať veľa. Tak ich zoznámil s rodinným klenom Židekovcov. Židekovci, to bola známa firma v Bratislave, rodinná firma, ak sa to tak dá, dá nazvať, robili s DPHčkami. Robili DPHčkavské podvody s tým, že vyvážali do zahraničia aj fyzicky, aj e, ako fiktívne transformátory. Obrovské, ťažké elektrické transformátory. Na základe toho si odpisovali e, nejaké prebytky na DPHčkach tzv. nelegálne nadberné odpočty DPH. Tento princíp veľmi zaujal Františka Mikera a hneď sa v ňom našiel. Naozaj strašne ho to zaujalo, ako ľahko sa dalo v tej dobe zarobiť peniaze a hlavne vyťahnuť zo štátu. Neskôr sa o toto začal viacej zaujímať, bol v kontakte s tými židokovcami, aj s Kákoným, začali to viacej nejakým spôsobom riešiť a jeho to zaujalo na toľko, že dokonca tento plán sofistikoval tak, že nemuseli vláčiť obrovské transformátory do zahraničia a fyzicky tam vykonávať nejaké úkony s nimi, povedzme obchodné. Ale on to upgradol na takú formu, že začal predávať údajný software. To boli diskety 3,5 palcové, ktoré si pamätáme z 90. rokov. Na tých disketách mal byť údajne náhradný počítačový program, software, ktorý dodával iným spoločnostiam. V rámci Slovenska boli spoločnosti v Žiline a v Bratislave. Jedna mala nakupovať, druhá mala predávať. Neskôr to sofistikovali ešte viac s tým, že založili zahraničné firmy na Ukrajine, v Českej republike, v Chorvátsku a takýmto spôsobom vyvážali ten software do zahraničia. A pri predaji do zahraničia je možnosť si odpísať DPH a podať si teda nadmerný odpočet DPH, ktoré im štát vyplatí. Keďže tá DPH sa potom uvádza, že sa zaplatí kupujúcim v tej danej krajine. Na toto, aby mohli, mohli celú túto sieť robiť, tak František Mikier bol veľká hlavička. On študoval vysokú školu, ktorú síce nedoštudoval, ale išlo obor matematicko-fyzikálny a aj to dokazuje jeho veľmi dobré logaritmické aj logické myslenie, uvažovanie. Hovorí sa doteraz, potvrdili to všetci svetkovia, neskôr keď sa celý tento prípad prevalil, že František Miker tú sieť tých firiem a spletitosť všetkých tých obchodov nosil sám v hlave. Sám to mal nalinajkované, nadizajnované a všetko do bodky vždy plnil. Najal si neskôr na otváranie tých firiem, ktorých malo byť až 50 v celom tomto, v celej tejto sieti 50 fiktívnych firiem, ktorí medzi sebou obchodovali. Niektoré z toho boli zahraničí, niektoré z toho boli na Slovensku. Mikrová sieť firiem profitovala prevažne z toho, že fiktívny softvér na disketách fiktívny preto, lebo tam tie diskety absolútne žiadny softvér neobsahovali tie diskety obsahovali zbierku zákonov starých z 80 z 90 rokov o slovenských. Dnesko sa tam objavila nejaká zbierka zákonov, myslím, z belgického právneho systému. A to Belgicko zahralo ešte veľkú rolu a úlohu v tomto ich prípade. Oni predávali tento fiktívny software medzi sebou a potom neskôr aj do zahraničia. V objemoch asi 10 miliónov slovenských korún, z ktorých vždy nejaké percento išlo na DPH. Oni v pravidelných intervaloch v objemoch okolo 10 miliónov slovenských korún nadhodnotili skutočnú hodnotu týchto disket a fyzicky ich poslali napríklad do Českej republiky a tým pádom si mohli pripadať do zahraničia vypýtať nadberný odpočet DPH. Bolo to všetko prepracované tak, aby na to nikto neprišiel. Preto bolo tých firiem v tej sieti také veľké množstvo aby tie odpočty dph neboli v nejakých obrovských sumách. Ale každá firma z nejakého obchodu si nejaké drobné vypýtala a vo finále to robilo obrovské milióny. Neskôr už pokročili tak v celých, v celých týchto operáciách, že tie diskety ani fyzicky nevyvážali. Lebo zo začiatku ich fyzicky vyviezli do zahraničia a potom ich aj priviezli. Takisto aj medzi sebou v rámci Slovenska posielali diskety z Bratislavy do Žiliny a osobne sa Miker robil takého kuriéra alebo poslička, chodil do Žiliny a tie diskety naspäť vozil do Bratislavy, aby sa znova mohli predať. Normálne do zahraničia, keď sa posielali, tak to prešlo aj colným konaním, všetko bolo zaevidované, zaznamenané a sám si myslel, alebo bol presvedčený o tom, že to má tak zmaknuté, že nikto na to nepríde, ani nemôže prísť firmy, ktoré mali už veľké objemy, pravidelne nechával skrachovať, aby nemusel platiť DPH zo zisku. A vždy zakladal stále nové a nové firmy. A na to zakladanie nových a nových firiem musel najímať bielých koňov. Aby to nebolo podozrivé, že všetky firmy sú na jedno meno písané, tak tam muselo, muselo byť aktívnych viacero ľudí, a tzv. biele konie, to sú vlastne ľudia, na ktorých boli napísané tie firmy. Mimoriadne im pomohla a veľmi sa pričinila aj ich sprázená osoba na daňovom úrade v Bratislave, ktorá fungovala pod písmenom D. Na daňovom úrade sa radia doteraz firmy na základe začínajúcich písmen. Preto bola prevažná časť názov firiem, ktoré založil František Mikér aj na svojich bielých koní na písmeno D, napríklad Depasco, Davisoft, Divinis, Droftsoft a podobne. Celkovo za celú monitorovanú históriu tejto skupiny požiadali o nadberný odpočet vo výške 179 miliónov slovenských korún a vyplatených im bolo z daňového úradu 121 miliónov a 700 tisíc. Čiže takmer 122 miliónov slovenských korún. V prepošte na dnešnú menu to boli asi 4 milióny eur a v dobe 99-2000-2001, tak to boli obrovské peniaze. A to s celou touto skupinou aj najviac zamávalo. Miker si uvedomoval, že sa mu podarilo vytvoriť akýsi stroj na peniaze, veľmi sa im to darilo, a tiež si uvedomoval, že je inteligentný, nadpremerne inteligentný oproti svojim komplicom, ktorých prevažne využíval na tieto obchodné, obchodné aktivity a špinavú robotu. Naozaj si myslel, že ich preskočí, že je nenahraditeľný a takto sa sám, sám seba povyšoval aj pred nimi, pred ostatnými. Dnes skúšal na nich rôzne ťahy a skúšal ich prekabatiť ešte viac, bol naozaj pahotný, Poveme si o tom viac. Výsledok je ale taký, že sa prátal. To sebavedomie, ktoré nabral vďaka tomu, že fungovala celá táto schéma a že si naozaj myslel, že všetkých a všetko prekabátil, či už daňový úrad, justíciu, políciu alebo dokonca svojich kompánov, tak na toto so svoje sebavedomie veľmi kruto doplatil. A jedného dňa proste zmizol. Toto je jedna časť príbehu. Teraz si povieme rovnaký pohľad na tento príbeh, ale z iného úhla. A ten uhol je taký, že v koncom roku 2002 Mária Mikerová, manželka Františka Mikera, sa začala cez svojich známych a kontakty na kriminálnej policii v Bratislave informovať, či náhodou nevedia nejaké informácie o jej manželovi, lebo je manžel už niekoľko dní sa neukázal, není absolútne s ním v žiadnom kontakte, ani sa nedá skontaktovať, nedá sa mu dovolať a obáva sa, že vlastne nevie, čo je s ním. Tak nie oficiálne, že by išla na políciu a povedala, že má nezvesného muža, ale cez to, že poznala nejakých, povedzme, kriminálnych vyšetrovateľov, tak skúšala cez tieto konexie sa informovať na meno svojho muža, na jeho osobu. Kriminálnici sa začali tomuto prípadu nejakým spôsobom venovať a prvé, čo ich napadlo, alebo teda po nejakom vyšetrovaní alebo nejakom operatívnom preskume ich napadlo a ten operatívny preskum ich aj doviedol k jeho komplicovi s prezývkou skúter. To je ten Martin Seman, s ktorým začal Miker podnikať. Lebo vedeli, že spolu sedeli vo VSB a že neskôr spolu podnikali. Takže policajti navštívili tohto skútra a začali sa ho pýtať, či náhodou nemá nejaké informácie o osobe Františka Mikra. Mária Mikerová mala dôvodnú obavu o to, že jej, jej manželovi sa mohlo niečo stať, aj z toho pohľadu, že mala vedieť z toho, čo je, on hovoril o svojom biznise a podnikaní, s kým sa zapletol a do čoho sa zapletol. Taktiež jeho kumpáni, ktorých poznala aj ona, ju ubezpečovali, že František Miker je niekde v Španielsku, že si tam užíva, Proste išiel tam o, z obchodných aktivít a išiel si tam užívať s nejakými milenkami, čo nebolo pre Mikera nič akože zvláštne. Robil to bežne, že si užíval taký ten život. Aj o tom si povieme oveľa viac. Ona ale v tomto prípade a v tejto chvíli z nejakého dôvodu neverila tým jeho kumpánom a rozhodla sa na vlastnú pest zistiť nejaké informácie. Kriminalisti teda navštívili skútra, začali sa s ním rozprávať a skúter sa z ničoho nič rozpovedal. A rozpovedal teda naozaj neuveriteľný príbeh, ktorému nechcel nikto veriť, pretože bol tak morbídny a bol tak strašne bizarný. Skúter sa rozpovedal aj o tom, ako začal tento biznis povedzme vrzgať mikrové firmy a celá táto schéma sa začala pomaličky rozpadať, keďže už viacerým jednotlivým firmám daňový úrad nepriznal nadmerné odpočty, fiktívne odpočty DPH-čiek v plnej výške ako žiadali. A to vlastne dosvedčuje aj to, ako som spomínal, že pýtali skoro 180 miliónov a vo finále im bolo vydaných iba 122. A to začalo v tomto období. Začali tam nejaké problémy. Dokonca Polícia sa začala cez, na podne daňového úradu zaujímať o niektoré z týchto firiem a Mikel prišiel s prevratným nápadom začať rýchlo likvidovať biele kone práve z tých firiem, kde im hrozilo najviac, že by, že by sa mohla o tom dozvedieť policia informácie na toľko silné a závažné, že by prekúkla celú tú schému. Takže preventívne opatrenie bolo zlikvidovať biele kone. Zo začiatku, a to vyplynulo aj z vyšetrovania, tie biele kone zakopávali. Ale to bolo strašne, strašne otravné a vôbec ich to nebavilo. Mikers sa dokonca aj pred svojou manželkou viackrát, napríklad na dovolenke na Kanadských ostrovoch, je vyrozprával príbeh, ako mučili jedného človeka, ak ťa baví tento obsah a chceš oveľa viac, tak bonusový a exkluzívny obsah ku každému videu, bonusové fotografie, videá nájdeš na Hero Hero, link dole v popise videa. Tiež tam uvidíš nejaké natočené rozhovory a niektoré sa aktuálne pripravujú, ktoré tam budú uverejnené už o niekoľko dní. Bonusový obsah presne pre teba. Podporíš hlavne mňa, moju tvorbu a na oplátku máš exkluzívny obsah taktiež hovoril, keď v nedelu odchádzal ako kvázi, ako keby za prácou a ona chcela, aby bol doma a vyčítala mu, že ešte v nedelu musí pracovať, tak on od nervov na ňu zrieskol, že čo si myslíš, že sa to zakope samé? Taktiež skúter vypovedal o tom, ako opisovali zážitky jeho komplici aj s Mikrom, že je veľmi ťažké kopať hrob, keď vedľa leží mŕtve, mŕtve telo, mŕtva obeď. A musí dávať človek stále pozor, no, či niekto nejde alebo či ho niekto neobjaví. Že veľmi ťažké sa sústrediť na kopanie hrobu. V tejto skupine vládla taká vec, že kto zabil, ten aj kopal hrob. Nebolo to teda ako v prípade iných skupín zo Slovenska, ktoré poznáme napríklad z juhu Slovenska alebo podobne, že pri, tý, pri tomto vraždení, zakopávaní bolo 10-15 ľudí ale boli dohodnutí, že kto daného človeka zlikvidoval, nech si ho proste aj zakope a tým pádom eliminovali aj to, že by vedeli ostatní členovia, kde ten človek je. A František Mikier sa mal aj pred svojou manželkou, a pred skutom vyjadriť viackrát, že proste to zakopávanie obetí ho nebaví a je to veľmi ťažké, keď musí dávať stále, neustále pozor. Skúter povedal, že František Mikier prišiel s celým zoznamom mien, bielých koní, na ktorých boli písané ich spoločnosti, ktoré boli zasadené v tej schéme obchodných transakcií, a že presne tieto mená musia byť zlikvidované títo ľudia, aby nikdy nezačali hovoriť. A tým pádom si môžu celý ten svoj biznis zachrániť a vo finále zachrániť rozhľadok sami sebe. Všetci tí aktéry, jeho komplici sa na tom zhodli. A tí komplici, to gro, toho všetkého. Bol Rastislav Šita, Rastio Šita, prezývaný z Víže. On bol zo špeciálnych jednotiek v Žiline, bývalý paragán, mal ambíciu dostať sa za agenta do Slovenskej informačnej služby a poznal veľmi dobre celé podsvetie v Žiline. Mal tam veľmi dobré kontakty a bol taký akože gangster a naozaj tvrdý chlapík s tvrdou psychikou, s tvrdou hlavou, ako sa dá povedať. A tohto človeka si najali, keďže potrebovali najímať tie biele kone. On mal za úlohu oslovovať sociálne slabých jedincov, či už to boli bezdomovci alebo ľudia v núdzi s obrovskými dlhmi alebo bez práce, bez príjmu, tak on vyhľadával presne, presne takéto osoby a dohadoval im dohadzovali im prácu konateľov. Každý jeden z nich bol veľmi rád, keďže oni mu dali hneď telefón, mnohí z nich mali kanceláriu, mnohí z nich mali služobné autá, pekné obleky a dali im taký ten, ten fame podnikateľský. Mnohí z nich si mysleli, že sú skutoční podnikatelia. Opíšeme si najbližšie tri obete, ktoré doplatili takisto na túto predstavu že oni sú tí novodobí podnikatelia. Kákoni, prezývaný Čičo, mal veľmi dobré zázemie v Bratislave, ako som už uvádzal. Poznal v tom zázemí, vďaka tomuto zázemiu mal nejaký presah aj do Bratislavského podsvetia. a cez to Bratislavské podsvetie, keďže tí vagabondi vždy o sebe niečo alebo všetko vedeli, boli predpletení cez mnohé iné osoby, tak mal kontakt aj na šitu zo Žiliny. A on ho dohodil do tejto partie, že bude ideálny človek na to, v podstate, ak bude treba spraviť nejakú špinavú robotu, niečo vybaviť, vyriešiť, alebo bude ideálny parťák na to, že zohnať tie biele kone. Ideálne im pasovalo, že tie biele kone by boli z iných miest, povedzme zo Žiliny z iných krajov, než z Bratislavy, aby ich tam zbytočne nepoznali nejak podobne ľudia a neboli to nejaké známe mená alebo známe tváre. Takže naozaj to museli byť takíto náhodní ľudia. Zo začiatku si založili spolu sbs -ku S8. Oni neskôr v tých procesoch sa vyjadrovali, že v podstate to bola len partia kamarátov, ktorí mali svoju SBS-ku a že nerobili sme nič zle, pretože oni potom, ako sa celá táto akcia prevalila, boli zadržaní, tak zapierali, zo začiatku všetci zapierali všetko, čo im bolo kladené za vinu a hovorili, že oni mali len sbs s názvom S8, strážili McDonald v Bratislave, ale že moc to nevynášalo. Toto boli ich vyjadrenia na Margo, Margo žalôb, alebo teda veci, ktoré sa im kladli za vinu. A napríklad tá sbs s názvom S8 bola dosť príhodná, pretože celá táto partia mala v oblúbe Audiny. Luxusné Audiny modelov A8 a S8. Takže je to také celkom príznačné. Miker jazdil na Audine A8, Šita na A8 a viacej z tých konateľov mali aj S8. Skúte sa kriminalistom teda takto rozpovedal a všetko toto opísal. Hovoril, že bol pri debatách, kde spomínal napríklad František Miker spolu so svojimi kumpánmi istého kubičku, ktorého mali zakopať aj s jeho priateľkou, predtým zabiť a potom zakopať aj s priateľkou v oblasti Malých Karpád niekde. A tiež dosvedčil, že strašne všetci mali na to vykopávanie hrobov, ako som ho spomínal. A chceli sa teda riadiť heslom, keď nie je telo, nie je ani zločin. Znova mu to prišlo ako obrovský prezieravé a že majú garantované, že nikto na nich nikdy nepríde, keďže tie tela obetí sa nikdy nenajdú. Ako prvé mala byť skúška, keď osobne Mikier kúpil v mesiactve nedaleko modrý polovicu prasaťa, objednali si súdy s kyselinou a celý tento prvotný pokus previedli na pozemku, ktorý vlastnil istý Peter Lomianský. Peter Lomiansky bol veľmi dobrý známy Františka Mikera. Ešte koncom 90. rokov sa nejak skontaktovali a Lomiansky mu povedal, že čože, ako sa ti darí, proste nosí značkové oblečenie, máš značkové auta, luxusné Audiny, však predtým si taký nebol, že čo, však povedz mi, čo, čo si začal robiť, ako si začal podnikať, alebo ako si sa dostal k takým peniazom. No a to sú právo slova Lomianského, že takto sa mali stretnúť a on si na ňom všimol, že sa mu naozaj nejak extrémne darí. A on to dával, okázal aj najavo tento Miker. Tak mu rozpovedal pravdu. Veril mu, boli dobrí známi a povedal, že robí, robí proste fiktívne obchody, kde mu ide o nadberný odpočet DPH, nadhodnocujú produkt, ktorý predávajú a na základe toho si pýtajú dph o štátu, že to veľmi dobre vynáša a podobne. A Lomiansky bol v tej dobe tiež podnikateľ. V Modre reštauroval jeden penzión, jednu starú akože chatu, je to penzión, myslím sa volá Harmonia, tiež tam mal prenajatý kus polnohospodárskeho družstva na nejaké ďalšie podnikateľské aktivity. No a dali sa doväčší s týmto Mikerom, začal sa mu to páčiť a dokonca Mikerovi sa veľmi páčil jeho zámer s tým penziónom alebo s tým hotelom v Modre, tak hneď sa mu do toho biznisu nasačkoval, že mu tam zainvestuje nejaké peniaze, aby to mohol Lomiansky, Lomiansky dokončiť túto chatu. Alebo teda tento hotel Harmonia v Modre. Tak začali spolupracovať a Lomiansky pustil Mikera do svojho biznisu a Miker pustil do svojho biznisu Lomianského. Lomiansky automaticky si založil na seba hneď prvú firmu, ktorá začala s tým ich softverom zasa fiktívne obchodovať. A to bola doba predtým, takto sa spoznali. A v dobe, keď predniesol Miker, akým spôsobom budú likvidovať obete, že to vyrieši mnoho vecí, nebudú tela, teda že na nich neprídu a nikdy, ich, nikdy sa nepodarí ich odsúdiť, pretože v histórii Československa celého a mnoho mnohých iných krajín takýto prípad je veľmi výnimočne ojedinelý, že bez tiel a bez takýchto dôkazov odsudia alebo na sieť nejakých nepravných dôkazov odsudia uh, vlastne ľudí za vraždy. To bolo nevýdané a nikto neveril, že by sa to niekedy mohlo podariť. Ale predsa len sa to u nás podarilo. Lomianský Modr vlastnil aj hotel, mal, mal, sa volať Podlipov alebo nejak tak a za týmto hotelom mali previesť prvý pokus s týmto prasaťom. Kúpili kyselinu, kúpili obrovské 1000 litrové kade a taktiež ochranné pomôcky. Mimochodom boli veľmi vzorní v bezpečnosti pri práci. Naozaj pri všetkých týchto údajoch neskôr dokázali policajti, že svedomito dodržiavali všetky bezpečnostné predpisy. Teda Likvidovali síce tela v kyseline, ale o seba sa báli, chránili si vždy oči, ruky, používali všetky tie obleky a predpísané, predpísané nádoby na manipuláciu s touto kyselinou. Išlo o 80 alebo 90 kyselinu sírovú. V tomto pokuse za hotelom v Modre, to bol prvý pokus, kedy tam dali polovicu toho prasaťa do 1000 litrovej kade, sledovali, čo sa bude robiť a na začiatok sa nedialo vôbec nič. Tak sa na to vykašľali a na druhý deň nechali to meso v tej kadi, že čo to bude robiť časom, na druhý deň tam prišli a v kadi bol iba hustý čierny roztok, nič viac, žiadna zámka po nejakom prasati. Po kostiach, po nejakých poste veciach, absolútne žiadna nič. Mikier skonštatoval na základe toho, že toto je tá správna cesta a takto to budú robiť bol ako veľmi spokojný. Aj keď likvidácia toho praseťa trvala dlhšie ako, ako, predpokladali a obrátali. Všetky tieto informácie sú stále na základe tej prvotnej výpovede z kútra. A opisoval ďalej, že prvou obeťou sa stal istý Marek Novotný, 26-ročný študent vysokej školy zo Žiliny, kde ho Šita nakádroval, povedzme, ako konateľa firmy a založil mu spoločnosť RAC, i hneď dostal auto a mobilný telefón. Hovoril doma rodine, že ide o biznis s drevom a že bude z neho veľký akože biznismen. Šita mu narozprával všetky tieto, tieto veci, aby ho nalanáril, to sa mu podarilo, ale z úvah Fratiška Mikera vyšla práve táto firma RAC ako veľmi nebezpečná, keďže na ňu robili nejaké pofiderné obchody a bola tam veľká pravdepodobnosť, že práve táto firma by mohla niečo podhaliť, takže sa stal tento bielý nepohodlným a museli ísť dole. Zavolali ho teda, aby pricestoval, prišiel do Modry, do toho hotela, ktorý vlastnil Lomianský, a bolo to celé v novembri roku 2000. Doma rodine povedal, že tam ide na služobnú cestu, a že kým sa obchodne ako uchytí v Bratislave, tak tam bude tráviť nejaký čas. Neskôr ho zobrali do Seníka v areáli družstva, ktoré mal prenajatý jeden z týchto kumpánov a v tomto areáli družstva ho napadli bezohľadne Čičo a Zvíže, teda Kákoní a Šita s kladivom ho tam umlatili na smrť. A to bola prvá obeď, ktorá skončila jej telo v kyseline. Prítomný bol aj Lomianský a Lomianský je jeden z tejto partie, ktorý sa ako prvý, potom ako ich zadržali, rozprával a začal taktiež opisovať veci, ako sa mali stať. Teda už to neboli nebol informácie len, len z výpovede Skútra, ktorý sa stal mimochodom chráneným svetkom aj cez to všetko, že pri tomto všetkom bol a o tom vypovedal. Tak neskôr aj Lomianský chcel mať nejaké úľavy. A v podstate začal spolupracovať s policiou. A začal hovoriť, že jeho úloha bola pri tejto vražde Mareka Novotného, aby zabezpečil zbraň. On ju však ale zabudol. A dá sa predpokladať, že ju nezabudol, ale nechcel ju priniesť, lebo asi tušil, čo sa bude diať a možno nemal na to také svedomie alebo proste vlohy, že takéto mohlo byť niečo spraviť. Ale dohodol teda to, že prišiel do tohto areálu Marek Novotný, komplici ho tam čakali, všetci vedeli, čo sa bude diať, Lomiansky mal zabezpečiť zbraň, nezabezpečili ju, oni ho poslali teda nech ide zobrať domov. Lomiansky sa sám po ich nátlaku, aby tú zbraň zabezpečil, ponúkol, že teda ide ju Išiel teda domov, ale už sa nevracal. Otvoril si podľa jeho vlastných slov z, z neskôrších výpovedí že si otvoril fľašu a rozmýšľal, ako sa z tejto situácie dostane. On nechcel vraždiť a alebo robiť takúto špinavú robotu. Znova počasie, po niekoľko minútach alebo hodinách mu volá kákoní, že, že čo, že dosral, že si, dosral, dosral si sa, sa neboj, neboj, sa nič, ni, všetko je vybavené, no sa neviem, sem vrať a bude normálny, že, že každý nomálny, každý nomálny, na to, že všetko je v poriadku, normálne som sa Tak sa teda vrátil, podstata je ale taká, že novotný už bol mŕtvý, keďže ho zabili, ubili ho naspäť kladivami. Následne na to ho dali do tisíclitovej nádrže, zaliali ho kyselinou a Lomiansky neskôr toto opisoval, vysvetloval skútrovi. Podľa výpovede skútra, niekoľko dní po tom, ako spravili ten pokus s prasaťom, z ktorého bol mimochodom strašný sprat a susedia sa na to veľmi sťažovali, tak Lomiansky práve preto navrhol areál družstva, ktorý mal prenajatý, že aby mu nerobili ten smrad v tom hoteli, aby to nebolo podozrivé. Neskôr aj vyšetrovateľia, keď sa pýtali vlastne susedov okolo, okolo, toho hotela v Modre, tak dosvedčili, že áno, že robili tam niečo zvláštne a že išiel to strašne taký kyslý, zásaditý smrad. Hej. Pár dní na tento pokus, Lomiansky zavolal skútra, že nech príde do, do, na družstvo do Modry, že mu niečo ukáže. Skute tam prišiel, Lomiansky mu ukázal 1000 litrovú kaďu s hustou, čiernou, spenenou tekutinou a rozpovedal mu príbeh, čo sa tam udialo. Povedal, ako Čičo a Šita douderali kladivom jedného inžinierika, keďže to bol študent vysokej školy, tak to si z toho a potom ho dali do tekade. A pristúpil k nemu Lomiansky bližšie na základe vypovede skúta a pošepkala mu s takým až zrušením že keď sme keď ho tam dali, dali a zalievali sme ho kyselinou, otvoril sa mu bok, že videl som mu rebra. Po niekoľkých hodinách z neho nezostalo absolútne nič, iba táto spenená tekutina. Ale Lomiansky zavolal skútra k tejto kadi a na to dostal práve preto napokyn Mikera, že oni mali zlikvidovať tú tekutinu. Takže do prázdnych ich od kyseliny, z ktorou zalejali to telo, tie bandasky už boli prázdne, tak začali náberať tú kyselinu z tej 1000 litrovej nádrže a dávať naspäť do tých drobných malých modrých bandasiek. Použili na to normálne akože teglik, ktorý tam dali a prelevali pomaly tú kyselinu. Potužili sa alkoholom výdatne podľa informácií, poctivo si dali všetky obleky, použili okuláre, gumené rukavice, všetko ako sa patrí. No a keď klesla hladina na 10 cm, tak to doliali vodou, rozredili vodou. Lomiansky zobral tú nádrž na vysokozdvižnom vozíku a nedaleko toho družstva bolo také družstevné smetisko alebo niečo také. Tam ho prekotil a keď ho zapálil, obsah, ten zvyšný obsah z sa vylial. A čo mali obsah v tých baldaskách? Tak vylievali do družstevnej žumpy, čo bola právo, právo na družstve a dokonca bol pritom mike. A jak tam vyľali tie teda bardasky, tak z tej žumpy išiel strašný dym. Zase dym a smrad. Mikra vtedy napadlo, to poznamenal Lomiansky vo svojej výpovedi, že budú musieť neutralizovať tú kyselinu. A tak doniesol nejaký granulát a vždy, keď vylivali kyselinu, tak tam nasypal nejaké granule, aby to neutralizovalo vlastne tú, tú reakciu. Toto bola prvá obeď Marek Novotný, vysokoškolák, 26 rokov, zo Žiliny ktorý išiel za úspešným biznisom do Bratislavy. Spomínaný prípad majka Novotného sa mal odohrať v novembri v roku 2000 a už v decembri, asi 17. decembra roku 2000, mali ďalšiu obeď a ďalšiu likvidáciu v Kyselíne. Ide o 32-ročného Mariana Cibička z obce Lace, ktorý mal veľké problémy s alkoholom a asi na základe toho mal finančné problémy, začal rozpredávať majetok, svoj majetok napríklad e, svojho domu, nejaké predmety zo svojho domu a začal takýmto spôsobom to rozpredávať. Šita sa pravdepodobne na základe toho, že rozpredával svoj majetok, na neho nakontaktoval a ponúkol mu zase slubnú kariéru konateľa a neskôršieho majiteľa firmy. I nedostal nejakú hotovosť, dobré oblečenie a začali robiť bieleho konia založili na ňom firmy. A tento tento mladý muž, 32-ročný, z Vladíc 17. decembra na to doplatil. Bol prevezený do Seníka, zase areálu družstva v Modre, kde bol zlikvidovaný. Ale teraz už ho zlikvidovali sofistikovane. Zase ho tam mali zastreliť duo Číčo a Zvíže, teda Kákoni a Rastošita. Ho zastrelili, a kúpili už na to, ale sa poučili z minulého prípadu a kupili na to už umelohmotnú 1000 litrovú nádrž, ktorá má vypúšťací ventil dole. Teda nemusia to už dávať do tých bandasiek a pracne nosiť, vylevať do žumpy. Tak to ho dali do kade, zaliali kyselinou, niekoľko hodín ho tam nechali. Nakoniec zostala z toho proste iba fakt hustá hmota, zobali vysokozvížny vozík a tú 1000 litrovú nádrž preniesli priamo na tú žumpu, otvorili spodný ventil a táto nádoba, obsah tej nádoby normálne vypustili. Bolo to v podstate bez roboty. Väčšinou tie kade potom vždy zapálili na nedalekom smetisku. V tomto prípade cibička bol za zaziba privolaný na likvidáciu obsahu tej kade a teda vždy ho komplici zvíže a či čo zastrelili a im, oni mali vlastne obytú špinavú robotu, že zlikvidovať dôkazy, narábať s tou kyselinou a všetky tieto takéto záležitosti. Lemiansky povedal, že nevedel, o koho ide, iba že pôsobil ako bezdomovec, tak ho vyzlekli aj zo slipov a hodili ho do tejto kadi. A ešte mu Šita predtým hovoril, že keď tam prišiel, tak mu tam dali počítať nejaké koše s keramikou, akože na to si ho tam zavolali, aby tam robil nejaké takéto počty a zratával materiály a pritom ako počítal tie koše s keramikou, tak ho zastrelili od chrbta. No a Lomianský to mal celé takto likvidovať až neskôr z novín, keď bol vlastne výpis nezvestných a hľadaných osôb, tak usúdil podľa toho, že si ho pamätal, že to bol Cibíček, teda ten biely kôň, ktorý pôsobil naozaj ako konateľ dokonca vo viacerých firmách v, tom, v tej obchodnej schéme Františka Mikera. Hovoril aj o prípade o tom prvom, keď bol v tej rubrike nezvestných aj Marek Novotný, študent, o ktorom sa rozprával pred chvíľou, tak dokonca tá skúter dosvedčil aj to, že videl, ako si kákoní, teda Čičo z výže, Šita a Mike ukazovali tie noviny a vzájom a smiali sa, že hej, nevidel, nevidel si nehodol tohto inžinierika, nevieš čo je s, s ním. A strašne sa na tom ako bavili. V roku 2001 mal byť z ďalšou z obetí, o ktorej vypovedali aj skúter, aj lomianský istý Vladislav Sihelník, 31-ročný mladý chlap zo Žiliny, ktorý robil konateľa v jednej zo sieti firiem mikrových. Dokonca tam pôsobil ako, ako konateľ ešte s, ďalším, s ďalšou osobou, ktorá bola nezvestná. Jeho sestra neskôr vypovedala o tom, ako sa tento síhleník občas podgrážil alkoholom a keď bol opilý, tak rozprával, že ako on robí s miliónmi, ako on musí počúvať, lebo dostane a že ako on bude budúci milionár a že on robí pre mafiu a blabota vždy takéto veci a práve to prímel Mikera, keď sa dozvedel tieto informácie o ňom, že bude na tom zozname smrti. To je ten lístok, ktorý odozdal Miker týmto svojim komplicom pri tom prvom pokuse s prasaťom. Na tom lístku malo byť dokonca údajne 5 mien. A vieme o troch prípadoch, kedy zabili biele konie v kyseline. Takže je veľká pravdepodobnosť, že ďalší boli zlikvidovaní iným spôsobom, alebo spôsobom, pri ktorých napríklad Lomianský a Skutek, ktorí o tom vypovedali, neboli prítomní. Vražda táto silníka sa udiala identicky, taktiež v variáli družstva, kedy tam bol privolaný a bol tam zastrelený Dušanom Pokirukom. To bola pravá ruka Rastislava Šitu. Dušan Pokirúka, prezývaný Ďuďo, je úplne nová postava v tomto príbehu, pretože už tam nepôsobil František Miker, lebo táto vražda Sihalníka sa udiala až po likvidácii samotného bossa tejto skupiny, ak sa to tak dá povedať, Františka Mikera. Teda František Miker už bol zlikvidovaný, keď si zlikvidovali tohto Sihalníka a preto si najal na túto robotu istého duša na ruku. To bol veľmi dobrý kamarát tu. František Mikier bol tak opojený tým, že akú schému sa mu podarilo vytvoriť, ako to dobre šlape, ako to perfektne vymyslel s likvidáciou tiel a teda, že je o všetko postarané a svojich komplicov, ktorých používal prevažne na špinavú robotu, mal v podstate za debilov. On naozaj si myslel, že inteligentne a mentálne je úplne inde ako oni a bol častokrát na nich aj arogantný a nikdy by ho pravdepodobne nebolo napadlo, že by ho jeho vlastní dali dole, že by boli tak hlúpi a v podstate tvorcu celého tohto systému, vďaka ktorému sa mali všetci naozaj dobre, zarábali obrovské peniaze, delili si medzi sebou milióny, vozili sa na luxusných Audinách, na luxusných autách a mnohí z nich mali svoje, svoje vlastné, povedzme aj legálne podnikanie. Ako som už spomínal, že Kákony mal podniky po Bratislave, napríklad bar Borsellino, ktorý je paradoxne nazvaný po Bersolínim, to je sudca, ktorý doplatil na to, ktorý doplatil na taliansku mafiu, bol zavraždený. Takže František Miker bol s takýmto vedomím, robil všetky tieto obchody. A dokonca si sám možno povedal, že si zaslúži viac ako oni keďže to celé vymyslel. A začal ich v podstate akože klamať o nejaké peniaze. Spravil si svoju vlastnú pečiatku daňového úradu. A vo chvíli, keď na nejakú firmu vybrali DPH, ktorú, ktoré vyplatil daňový úrad, tak on si spravil fiktívne papiere, doklady o vrátení tohto nadmerného odpočtu DPH, -čiek. orazitkoval to daňovým úradom a to ukázal svojim komplicom, že pozrite sa, teraz nám prišlo toľko toľkoto A zo sumy 1,5 milióna spravil sumu len 600 tisíc slovenských korun, o ktorú sa delil. delili vlastne všetci títo komplici, to jadro. Samozrejme, časom na tieto nezhody prišli a veľmi podozrevali Františka Mikera, keďže on sa naozaj rozvážal na ešte luxusnejších autách ako oni. Častokrát cestoval do zahraničia na rôzne dovolenky, mal milenky, vedol naozaj promiskvitný život z tohto pohľadu a bol často pod vplyvom drog, bol vlastne na kajne A častokrát pod vplyvom ho vydávali aj na spoločných stretnutiach. A už im to bolo také podozrivé. Zaprvé sa obávali na jednej strane, že ako chodil často na dovolenky do zahraničia a tak, a budoval aj tam nejaké biznisy, o ktorých im nehovoril, z toho svojho podielu, tak ho podozrievali, že by mohol časom odísť do zahraničia a v podstate ich to nechá na pospas a taktiež ho podozrievali z toho, že ich okradal peniaze. Bolo z toho niekoľko konfliktov. Prvý vážny konflikt urovnal František Mikia tým, že dal zase luxusnú Audinu Šitovi a plus 1,5 milióna slovenských korún. Takže tam sa urovnal tento prvý spor. Potom mu prišli ale na ďalšie podvody, že ich naozaj klamal a povedali si, že dosť stačí Šita. Na základe vypovede Lomianského mal rozhodnúť, že bohužiaľ proste Mikér, teda boss celej tejto skupiny musí ísť dole. Dali si nejaký čas ešte na to, Šita povedal, že nájde ekonóma, ktorý by vedel Františka Mikera zastúpiť v tých obchodných veciach, aby to zase niekto mohol tak profesionálne viesť. A vo chvíli, ako našli tohto náhradníka, tak bolo rozhodnuté, že František Miker musí ísť dole. Mikér už tiež niečo tušil, pretože sa vyjadroval aj pred manželkou, dokonca keď už bol pár dní predtým, ako sa stal nezvestným, tak jej hovoril, aby si dávala pozor na ľudí okolo seba, aby pozdravila deti. A bolo to obdobie, kedy oni mali tú sbs s názvom S8 a ľudia z tejto SBSky im robili ochranku. Takže Šita, Kákony a dokonca aj Mikier mali svoju vlastnú ochranku, s ktorou chodili. Mikier chodil na stretnutia, na obchodné dania, na všetko chodieval proste so svojím šoférom a so svojou ochránkou. Nechal sa ale nahovoriť Lomianskému, ktorému veril, ktorý ho mal vylákať na stretnutie do Modry, že tam urovnajú ako nejaké spory. Malo to stretnutie byť niekde v hoteli, v Modre, a tam, že nejaké spory proste urovnajú, že sa tam idú normálne ako prejednať nejaké záležitosti tohto charakteru. Následne na to, ako tam prišiel Miker, i hneď ho Kákony napadol, s bezbalovou palicou mu dal cez hubu a vtedy už sa stal František Miker pokorným. Spútali ho a previezli ho na chatu do Častej, chata niekde pri Žiline a tam mal stráviť asi 4 alebo 5 dní, kde ho mučili 5 kilovým kladimom, mu polamali všetky prsty na rukách podľa výpovede neskôrších svetkov, teda Lomianského a Skútra a mali ho tam mučiť a snažiť sa od neho dostať, že kde má schované peniaze, o ktorých ich okradol. On im ako nič nepovedal, nakoniec ho previezli na džípe, ktorý mal kákony, do družstva v Modre, na družstvo v Modre, kde sa na vlastne oči videl, ako je úplne v klubku zviazaný lepiacou páskou, mal previazané ruky aj nohy a celý bol zaozlovaný, že vyzeral ako mumia. V ústach mal napchatú handru a bol celý krvavý od toho mučenia. Vybrali ho z kufra auta a Šita ho hneď strelil. V následe na to Kákoný okamžite vykrikoval Šitovi, že daje daj, zbrania, zbrania mne, mne, mne a ja si strelím ja do toho hajzla. Takže chcel si tým nejak možno zabezpečiť to, že ten Šita by nešiel aj po ňom, keďže by v tom boli namočení obidvaja ako strelci. Kákoný strelil myslím dvakrát už do mŕtvého Mikera. Naložili ho normálne do kade, zalali ho kyselinou a zlikvidovali ako všetky obete pred ním. Cez pôvodného svetka Skútra, teda Martina Semana, a následne, keď ich zobrali do väzby všetkých, o tom si povieme viac, ako to celé prebehlo, že to nebolo tak jednoduché, ale predsa len sa to podarilo, tak po nejakej chvíli vo väzbe začal rozprávať aj Lomianský. A Lomiansky Zásadným spôsobom opísal fungovanie tejto skupiny a vďaka čomu sa podarilo členov odsúdiť na obrovské tresty. Že vyšetrovateľia, keď toto celé riešili, tak nezvesných obetí okolo ich obchodov, ich firiem, celej tej sieti je viac ako 30. A v podstate sa im podarilo dosvedčiť len tieto spomínané prípady. Nepodarilo sa teda usečiť úplne všetko, keďže pravdepodobne tým nejaké obete zakopávali a je veľká pravdepodobnosť aj to, že e, ešte mali v pláne nejakých ľudí zabiť, keďže v chate pri Žiline, ktorú si prenajali a chceli tam nejak preorientovať tieto svoje aktivity, už po smrti Mikera, tak sa našla táto chata, o ktorej vypovedali zase svetkovia z týchto kyselinárov. Myslím, že Lojmanský to začal opisovať a spomenul tá názve tú chatu v Žiline, kde našli opäť niekoľko, niekoľko, dôkazov. Poďme sa na to pozrieť, ale z úhla pohľadu policajtov a neskôršej justície. Maria Mikerová, ako som uvádzal na začiatku, začala pátať po svojom manželovi, po svojej vlastnej osi, cez svoje známosti a kriminalistov v Bratislave. Tí si vypočuli jej tvrdenie, snažili sa preto niečo spraviť a tak toto ich priviedlo na stopu skútra, že človek, ktorý s ním sedel a podnikal, a by o ňom mohol vedieť viac. Tí naštívi, naštívili tohto skútra a ten im začal rozprávať toto všetko, čo som tu opísal v celom videu. A naozaj boli z toho zrození, prekvapení a neverili, že by sa takéto niečo mohlo diať. Nakoniec ale, keď sa začala policia zaoberať ohľad, oh, ohľadom firiem, po, okolo Františka Mikera, tak naozaj tam prišli na také veci, že sú tam nejaké daňové podvody a úniky. a naozaj začali niektoré z týchto firiem aj vyšetovať cez daňový úrad. A začalo sa tak potvrdzovať viac menej, čoraz viac, to tvrdenie Semana, teda Skútra. A títo kriminalisti si povedali, a to je na základe slov samotného Jozefa Kovačika, čo je prémiový vyšetrovateľ, myslím niekde z Banskej Bystrice. On dokonca sa zapečinil aj tým, že vyšetoval prípad Mikuláša Černáka, bol ako jeden z vyšetrovateľov, myslím z prvých, a on ho bral aj do väzby, keď sa bol Mikuláš Černák prihlásiť na policajnej stanici v Banskej Bystrici. A kriminalisti oslovili Jozefa Kováčika, že ak niekto by bol schopný dovesť tento prípad do úspešného konca, teda usvedčiť páchateľov z vražd a násilnej trestnej činnosti a samozrejme aj ekonomické trestnej činnosti bez jasných dôkazov a teda tieľ obetí, takže to dokáže jedine Jozef Kovačík. A ten za spolupráci s vyšetovateľom Ambrózom spravili obrovský kus roboty. Samozrejme, chrbát im držala aj prokuratúra, napríklad veľkou zásluhou na tomto prípade má aj Eva Mišiková, prokurátorka. A, myslím, že tam nejakým spôsobom spolupracoval aj pán Čentež. Takže naozaj špička prokuratúry a špička slovenských kriminalistov sa dali na tento prípad a povedali si, ako hovorí Jozef Kovačík sám vo svojom podcaste, že není problém, spravíme. Takto reagoval na to, keď ho oslovili kriminalisti z Bratislavy, že takýto prípad by sa mohol deť. A naozaj sa začalo obrovské vyšetrovanie. Celá táto príprava trvala niekoľko mesiacov, asi niečo cez pol roka. E, monitorovali celú túto skupinu, skupinu ľudí. a spáchala sa tým obrovská policajná akcia. Pracovalo na tom úzky, úzky okruh kriminalistov. Veľmi úzky, akože fakt sa to dá na rukách. Ľudia, ktorí vedeli, o čo ide a chceli zabraniť výnosu nejakých informácií. Takže nikto nevedel mimo týchto kovov, čo sa deje, vedeli len možno čiastkovo. A tá, táto akcia bola naplánovaná na 6. februára 2002. Vtedy ale odborári začali nejak demonstrovať a hrozilo, že by sa nevedelo zúčastniť dostatočný počet policajtov tejto akcie, tak to prehodili ode neskôr na 7. februára 2002. Žiadali na túto akciu skoro tisíc policajtov, viac ako 700 príslušníkov, podľa informácií, ktoré som zistil, sa malo zúčastniť na tejto akcii. Mali sa zhromaždiť, kde mali to úzke jadro týchto vyšetrovateľov, malo presne naplánované kroky pre každý jeden okrsok, pre každú jednu skupinku, do ktorých zadelili týchto policajtov. Boli zalepené, zapečatené obálky, ktoré až ten deň akcie v ráno, cez to zhromaždenie, sa mali rozdať jednotlivým tým tímom policajným. A tam mali stanovené presne, čo majú robiť, kde majú ísť, koho zobrať, aké bytové a domové prehľadky spraviť, čo hľadať a všetko toto. Celé tieto opatrenia boli len preto, aby sa zamezilo nejakému vývozu informácií mimo tým a to sa aj podarilo. Naozaj počas celej tejto prípravy žiadne informácie z týmu nevyšli a malo to bolo to zapričené hlavne aj týmto, že nikto o tom nevedel, až ten deň akcií sa dozvedeli jednotlivé policajné týmy, do ktorých si zadelili týchto policajtov. Takže naozaj ohromná akcia obrovských rozmerov. Dokonca si na toto vyžadali, pán Kováčik vyžadal aj od viceprezidenta Jaroslava Spišiaka povolenie na túto akciu. On bol na to zvedavý, že o čo ide a ani jemu samému nepovedali o čo ide. Pán Kováčik sa vyjazdil vo svojom podcaste, že ani jemu nepovedal, o čo ide, ale Jaroslav Spišiak, ak tak ho to zaujímalo, sa spýtal, že či sa môže prísť pozrieť na to zhromaždenie policajtov, ako to celé prebieha v reálnom čase. Tak samozrejme prišiel a policajtov veľmi pochválil za ten kus odvedenej roboty, spolu samozrejme aj s prokurátormi. Pretože prokurátori po celý, po celý čas doby prípravy tejto akcie na to dohľadali a robili podporu si navzájom s policajtami. Toto zhromaždenie jednotlivých policajných tímov, viac ako opakujem, cez 700 policajtov sa toho zúčastnilo, zadržalo myslím, že 39 podozrivých osôb v ich obydliach. Robili sa prehľadky bytové, domové, obrovská akcia a prebehala skoro na celom západnom Slovensku. Naozaj išli nielen po tej trestnej činnosti, ale aj po tej ekonomickej trestnej činnosti. Teda konatelia tých firiem, biele kone, všetci sa zadržiavali, všetci ľudia, ktorých predtým pol roka policajti a operatívci monitorovali, všetci boli do jedného zadržaní. Jeden sa nenachádzal na mieste, kde sa mal nachádzať, ale už na druhý deň sa prihlásil na policii, keďže zistil, že všetci jeho komplici sú, sú ako na policii zadržaní vo väzbe. Taktiež sa začala po tejto úspešnej akcii sa začal odpočítavať čas, že nebolo to všetko iba to, že sa im podarilo zobrať tých ľudí, ale začal sa im odpočítavať čas, keďže to niekoľkých hodín musí sudca zobrať týchto ľudí do väzby, ináč že ich pustia. Takže bolo to veľmi poctivo naplánované, na každého jedného sa dávali návrhy na vzatie do väzby a naozaj sa to skutočne podarilo a sudcovia pobrali prevažnú časť týchto ľudí do väzby. Myslím, že 36 ľudí skončilo vo, vo väzbe. A už o dva roky, o celé dva roky sa začal obrovský súdny proces, ktorý bol rozdelený do takých štyroch častí, štyroch kvartálov. V prvej bol, bola ekonomická trestná činnosť skupiny kyselinárov, teda nie všetci kyselinári mali niečo spoločné s vraždením ľudí v kyseline, to bolo len to úzke, úzke jadro tejto skupinky, hej? ale kopa ľudí ekonomicky na nich profita bola. Tam boli zobraté účtovníčky, nomané odsudené, čo vedeli, ktoré vedeli, že robia fiktívne podvody na DPH a predávajú fiktívny tovar, že tie obchody sa skutočne neuskutočnili a že sa tam falšujú faktúry a celé účtovníctvo. Takže mnohí ľudia veľmi dobre vedeli a boli za túto trestnú činnosť ekonomického charakteru odsudení. Takže neboli všetci, že 36 ľudí robilo na tej trestnej činnosti. Ale samozrejme to bolo ďalšie odvedzie, tá trestná, násilná činnosť. V kauze padlo množstvo odsudzujúcich rozsudkov. Za spáchanie podvodu z DPH odsudili 19 osôb. Tresti sa pohybovali od medzi 6 až 15 rokov. Po sa podarilo dokázať spáchanie vraždy bez rukolapného dôkazu o smrti zavraždeného. V prípade dvoch nezvestných dostal súd iba dôkazy o nájdení ich DNA na miestach, ktoré svetkovia spájali so zločinom. Strekance sihelníkovej krvi objavili policajti na stenách objektu družstva v Modre, stopy mikrovej krvi na tlmiči pištole, pri cibíčkovi a novotnom nič. absolútne nič, čoho by sa dalo chytiť. Alebo vidieť. K napomáhaniu pri vraždách sa priznal iba Lomiansky. Ostatní obžalovaní po celý čas spáchanie vražd popierali. Pýtali sa, ako mohli Mikra zastreliť a rozpustiť, rozpustiť v kyseline, keď žije. Vraj Španielsku kúpil nejaké nehnuteľnosti. Dokázať svoje tvrdenia pravda, že nemohli. Kalkulovali s pravidlom, podľa ktorého sa pochybnosti vkladajú v prospech obvineného, lenže sudcovia žiadnu pochybnosť nemali. Konštatovali, že iné vysvetlenie nezvesnosti novotného cibička Mikera a Sihelníka, ako ich opísali svetkovia a obžalovaní Lomiansky, je prakticky nulové. Výpovede svetkov a zabezpečených dôkazov do seba obdivuhodne zapadli. Opakované nákupy kyseliny sírovej bez inak vysvetliteľnej potreby, skúška na prasatí a hodnoverný opis rozkladu ľudského tela kyseline sírovej nedávali inú logickú alternatívu. Slova lomianského skútra i ďalších sa zhodovali s tým, čo uviedol súdny zálec na základe celkom vynimočného pokusu. Odkiaľ by jednoduchí muži poznali detaily reakcie, keby rozpušťanie ľudského tela v kyseline sírovej nevideli na vlastné oči. Podľa operatívnych poznatkov mali kyselinári na svedomí podstatne viac ľudských životov ako len tie štyri, za ktoré stáli pred súdom. Dôkazy o smrti ďalších bielých koní neboli natoľko silné, aby podozrivých bez pochyby usvedčili. V rodinách nezviesných ostali otvorené rany. V besneniu kyselinárov však nastal koniec. V tej ekonomickej vetve kyselinárov bolo odsúdených 19 ľudí. Najtrčší trest tam bol 15 rokov a ten najmenší tam bol 6 rokov. Takže za tú ekonomickú trestnú to bolo vrátane aj spolupracujúcich účtovníčok a bielých koní, ktorí vedeli dobre, čo robia. Potom tam za trestnú násilnú činnosť bolo odsudených 6 ľudí, napríklad vylievač Lomianský a skúter Lomianský bol odsudený až 14 rokov, aj to len preto, že spolupracoval s policiou. Šita a kákoni dostali do živote, kákoni to psychicky veľmi zle znášal a v roku 2015 to stál infarkt a vo vezení, myslím, v Ilave zomrel. Lomiansky aj drvivá väčšina z kauzy kyselinárov, prevažne z tej ekonomickej trestnej činnosti alebo vetvy sú už teraz na slobode. Drvivá väčšina kyselinárov je prepustených a sú už v podstate normálni bezúhonní občania, čo sa normálne pohybujú medzi nami. Na doživote je odsudený, opakujem, ten šita. Bol Kákoni odsudený na doživote. Skúter bol počas celého procesu ako utajený svedok, vypovedala ako tajný svedok a doteraz je v programe na ochranu svedkov. Ďakujem vám všetkým za pozornosť. Ešte raz chcem poďakovať sponzorovi tohto videa, vďaka ktorému mohol toto video vzniknúť a to je spoločnosť Surfshark VPN. Ešte raz ti odporúčam, choď dole do popisku videa, klikni na odkaz Surfshark VPN a získaj okamžitú zľavu. Použij môj zľavový kód, aby si vedel všetko malým a spolu a dostaneš túto službu za pár dolárov a na prvé 3 mesiace úplne zadarmo. Tak si môžeš veľmi dobre vyskúšať, ako funguje a ako vieš prakticky využiť pre seba. Ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať všetkým podporovateľom na platforme Hero Hero. Už teraz si tam môžete pozrieť skvelé rozhovory. Napríklad je tam trojhodinový rozhovor s Jaroslavom Spišiakom, ktorý bude v takej soft verzii uverejnený onedlho aj na YouTube. A ak vás zaujíma táto téma, tak naozaj nám porozprával o boji s mafiou v Dunajskej strede. Na druhý deň ráno sa objavil šátor, aj Vida, aj všetci, ktorí unikali v zahraničí, sa skrývali pred tým pápajom. Na obrovských Mercedesov so švajčiarskými ešpezetkami boli všetky tie autá. Tibor Pápaj nie, s niekým nemohol hovoriť preto, lebo teraz pán Banty rozpráva. Viete, tak a tí sa ho pokúšali nejak chytiť alebo niečo s ním spraviť, tak on tak hrčal, tak, že sa ho báli aj dotknúť. Si všimol, že dvaja chodci, čo išli po chodníku, on sa na nich pozeral a jeden z nich na neho kričil, že čo, čo umíš ty buzerant. Na začiatku používal hmaty a chvaty a mi, ký, a mi kýval, že nerobte to, nerobte to, zú, jú, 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 že zle bude, zle bude, proste bol nešťastný z toho. Pápa na diskote, keď som vyzval na férov. Tak v rukom dostal pokyn urobiť ešte jeden okruh. Proste sa vzdialiť, aby, aby nevyplašil mafiánov. Že by ste sa dostali do, do politiky, ozaj by ste dekeminozovali všetky drogy. Mečiara sa raz opýtali, že či existuje organizovaný zločin, že sa rozmáha v Slovenskej republike. Šátor bol jeden z tých, ktorý sa mi nikdy v živote nepozdravil. Ani ja jemu. To oni boli nahnevaní na to, keď sa to volá rodina vôbec nenazývali rodina. To len Mário Puzo začal nazývať rodina. Na Sicílii boli takí hochstapleri, ktorých nazývali mafiózy. Veľmi zaujímavé odporúčam a plus sú tam pripravené ďalšie bonusové obsahy. Samozrejme aj k tomuto videu, ako vždy bonusový obsah a samozrejme aj ku všetkým ostatným. Tiež ak sa vám páči takéto tričko, takéto originálne tričke robia chalani, ich Instagram je dole v popise, ak máte záujem si niečo takéto originálne zadovážiť, tak si pozrite ich Instagram, práve je tu teraz dole zobrazený, alebo v popise videa. Majú tam rôzne produkty s logom faktus, takže koho toto tričko zajúvalo a bol zvedavý, že čo to mám na sebe, pozrite si týchto chalanov a objednáte si nejaký originálny výrobok.